Jo, vítajte u môjho ďalšieho videa, moje meno je Presto a dneska si ideme zahrať CSGO, ale musím používať iba Dual Veritas, áno, Veritas, alebo jak to, áno, tieto dualky, aha, to je Veritas, áno, tak tieto musím tu využívať a ja len dúfam, že vážne, no, toto je challenge, ktorú som si dneska dal, takže ideme si dať dual, ale môžeme používať flashbang, ale žiadnu inú zbraň ako dual teraz nemôžem používať. Veritas alebo... No, proste tieto dualky, tak dualky budem hovoriť, lebo sa to aj s slovníkom normálne cringeujem úplne. A tak teda musím iba s týmito dvomi. Áno. Keď som ich používal, teraz ich používam až tak menej. Takže áno, teraz ja len dúfam, že... Lebo s nimi som nestrelal vážne dlho, tak vážne dúfam, že aspoň trošku budem mať nejaké šance alebo tak a ich nejakých zastrelím, že ich shotnem, aby som vážne sa neskrinžoval smrti, úplne hrozné. Ale dúfam, že aspoň jedného shotnem, alebo dvoch. A yes. Takže ďakujem ti, týpku, a ideme znova tu a áno, znova s týmito duálkami a hram kompetitív. OK, tak áno, a skúsime ísť s týmito pištolkami niekoho zabiť. Skúsme to. Ale tu už viem, že ma asi zabijú. Tu idem vážne na risk. Poď. No. A je to. už je to zle. Skúsime. Takže ďakujeme Vaňci, že nám to skvele zachránil. A mám tu dosť peniazy na akačko, na Galil alebo tak, ale nie, ja idem na dualky a skúsim mať aspoň jeden kill. Lebo vážne s týmto som nehral dlho a Casey som vážne dával aj s dualkami celkom dobre killy, ale teraz ich až tak vôbec nedávam. A mám nápad, čo urobíme. Takže takto tu robíme parkour Tari. Trnava. A skúsme tu niekoho shot. Jak sa nám to podarí, ja vážne budem najšťastnejší človek na svete. Chalani, ja nemôžem ísť moc k vám. Mám duálky. OK. Poď. Jaj. Tak nič. Ach, ale to nechcú. Toto nechcem. To zle. Tak nebudeme to používať, hej? Nebudeme používať. A skúsme dať aj granát rovno. Ideme skúsiť. Toto bude trápne, ja tu mám FAMAS a ja tu idem s duálkami strieľať. Znova ideme využiť parkour Tari. Moment. Dobrý parkour Tari, moment. A... Yes, a teraz by som išiel takto. A skúsime niekoho shotnúť. Skúsime. Dáme tomu šancu. Ale ešte tu. Tak idem dať bombu. Rýchlo bombu. Ideme dať bombu. A ideme skúsiť. Toto bude hrozné. Ja som dal jeden kill! No way, ja som dal jeden kill. Viete, aký som ja rád? Tak už premýšľam, že to nebolo až tak moc hard challenge.
vyhodil som, takže už máme iba tieto zbranie. A uvidíme, či vážne som sa prekrikoval, už budem mať iba vážne nešťastie, či to bolo iba taký normálny moment, že úplne, že legendary, rare, úplne všetko. Ale tu mám pocit, že ma niekto zabil. Mám pocit. No, ja som... Dobre, toto bol veľký fail odo mňa. Toto bol veľký fail. Tohto? Áno. Dobre, no. Poď, daj ho. Poď. No. Ale zase, vyhrávame, nie je to s duálkami, ani moc až tak moc. Je to midu, ale čakal som o mnoho horší, že hent. Tam samozrejme nejaké flashbangy, lebo toto není zbraň. No je, ale... Chápete, takéto strelné zbranie. Tak ja idem na Bčko a uvidíme, čo sa stane. Tak ja idem rovno tu na Bčko a keďže nenávidím programy, tak tú úplne televíziu rozbijem, pretože nemám čo iné na práci. Aha, mám bombu. A dobre, tu môžem ísť na Bčko. Mám bombu. Takže... Yes. Toto nie, to som neurobil. No, tak ja vážne premýšľam, že či vážne bol dobrý nápad toto video, lebo vážne... dobre, hambím. Ale zase vyhrávame 5 bodov, takže yes, môže to byť dobré a idem sa pozrieť na mapu. Aha, ja kúkam. Dobre, kašlem na to, ale musím teraz povedať, ja neviem prečo furt hovorím ale. No, ideme teda znova dať duálky, flashbang a ideme zabiť typka. Naša misia. A ideme na to, let's go. A odpadkové koše nikto nevedel vyniesť. Kto to mal na starosť? No, OK, tak tuto... Mám pocit, že má niekto zabiť. Mám veľký pocit, že má niekto zabiť. Ja idem chrániť typka s bombou. To je väzenie. Skvelé. Tam ich je milión. A ešte ja mám duálky a strel som stade. Dobre, ideme na to. Ideme skúsiť teraz vážne sa sústrediť a skúsim dať toho najvernejšiu silu a idem robiť edity. Úplné edity. No dobre. Tak teraz, jak ma je dobre počuť, tak ideme teraz naplno, ale naplno s duálkami. Ináč napíšte do komentárov, jaká je vaša najobľúbenejšia mapa. Moja je Mirage, teraz ju aj hrám. A skúste mi napísať vašu obľúbenú mapu a prečo. A skúsme na tomto videu dať aspoň 10 lajkov a natočím nejaké ďalšie video a môžem aj s nejakým aj ja neviem iným človekom. A tak ideme a zbereme duálky a teraz sústredenosť, jak som povedal, dať kill. A ideme teda na to. Tak, a ideme na to. Tam nejdem, ja idem na Bčko. A skúsim ísť pomaličky, lebo vážne, ne. Ako vyhrávame 7 bodov, ale chcem dať maximálne 2 killy. Už som dal jeden, tak aspoň druhý. 2 killy za jednu hru, proste chcem dať aspoň 2 killy. Som sa dostal na Ačko, poď. Yes. To som neurobil. Vážne, toto je tak hrozné video, to som vážne mohol.
spraviť, to nemyslíš vážne. To nemyslíš ani vážne. To nie, to nie. To je hrozné. A ideme tam. A ideme sledovať teraz, lebo vážne toto, čo vážne mohol spraviť, som ho mohol kľudne zabiť, len ja som úplne, to nie je možné. To nie je ani možné. A keď pôjdeme za modrých, tak ideme tiež duálky a uvidíme, ako sa nám bude dariť, lebo... No uvidíme. OK. A je tu niekto, lebo... A... Nie, on počuje a ide dať snajpu. No a... no tak to OK. Tak mám ju prvý win modráci. CTčka. Jaj. Ideme na to. A mám bombu a teraz sa musíme snažiť, lebo mám bombu. Mám bombu. Takže snažiť sa treba. Takže bereme duálky. Reálne, ja chápem nejakých hráčov, jak... A teraz ideme skúsiť najlepšiu taktiku. Takže ideme znova Dary parkour. Wow! Ne, poď. Tak. OK. Musíme tam, ale... To nedopadlo dobre. Moja predstavivosť takto nevymyslela. A toto vážne prečo som spravil? No, ale mohol som ho šopnúť, ale nedal som. No skvelé, takže asi tiež prehráme. Nie, tak zlo. Vážne, ale zase hrám za duálky, takže hej. Je niečo, si neviem predstaviť, ak tí hráči musia mať na mňa nervy, keď hrám iba s duálkami celú hru. Keď má dohromady neviem koľko peňazí. Takže... Joj. OK. A yes, ideme. Tak to je skvelé. Znova sme prehrali a je... Nebudem sa vyjadrovať. Nie, nebudem. Vezmeme flashbanky a... Skúsim dať aspoň, jak som povedal, 2 killy za hru. Skúsim teda. 2 killy za hru. No a teraz ja neviem, kde mám ísť, ja idem tu. Tu asi prehrám. Kámo, čo som hovoril? No skvelé. Takže tak. Dúfam, že to aspoň vyhráme. A keďže má tento týpek bombu, tak skúsime. Vážne skúsime, či to vyhráme a dáme to na 2-8, lebo vážne sme tu mali, že 0-8, teraz tu máme 2. No. Mám troška pochybnosti, že kvôli mňa, lebo používam duálky, takže... Tak. A... No jo. Dobre. No dobre. No a... Tak. A... Ideme skúsiť, že či... Alebo nie. Lebo už sú tu vážne dvaja. To... OK.
No a ideme znova na tie duálky, už ma to tu úplne ani komentovať to nejde, proste hrozná hra je toto. No. A yes, aj ideme. No, jaha, to nič není, ja hovorím, že má najobľúbenejšia mapa je Mirage, keď tam si to bude zle, to bude zle, to bude zle, to bude zle. No čo? No jasné, však má AWP a ja mám duálky, ja som hrozný. Ja. Vážne, tento nápad na video vážne vyšiel a vážne hrám hrozne. Má teda bum bum bum. To je skvelé. Teraz musíme bojovať a vážne sú skoro všetci mŕtvi u nás, takže yes. A ten jediný iba bombu a samozrejme duálky, prečo? OK, takže dáme si dual a užijeme konečne tryhard a ešte som flashbang. A teraz vážne neviem, kde mám ísť. Tam, ja idem tu. Ja už neviem, lebo všade to isté. Úplne všade. Proste mám duálky a no tu som išiel úplne asi zle, úplne zle. Mám úplne, že zle. Pocit. No som ho. No a teraz to je jediný a tento dúfam. Vážne sú tam 4 nažive. To nemá šancu. No, jaj. Tak jo. A ideme za modrých, konečne modrých. A teraz ideme na to. Teraz sa ideme snažiť. Dámy a pani, mňa ešte hra neskončila, ideme na to. Takže berieme knajfu do ruky a ideme speedrun. Ja idem asi hore po tých schodoch, aj keď vážne leziem v tejto hre. Ja všetko v tejto hre teraz robím úplne zle. Úplne zle. Taký yes, tak a... No čo hovorím, to dobre, tak to čo robím. OK, tak kašlem na to a idem skúsiť iba strieľať. Ja idem tu na spawn. Možno bude osudová chyba, ale... Neviem. To by sa dať na Bčko, lebo... No, toto. Ideme na Bčko, lebo už to je asi na Bčku. Yes, je to na Bčku. A... Yes, teraz ideme. Tak. A to čo robím zase? OK. Bum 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 bum. A to som vážne mohol domyslieť, vážne, ako neviem, rozpravil. A no to už prehráme. To už prehráme. Ja vidím, že idete si úplne, no, podľa mňa tam už nadáva tento hráč, lebo ja sa ma nečudujem. Keď tu ja hram s duálkami teraz challenge, plus ja neviem, títo dvaja nejdú ich zastrojiť, ale idú si kúpiť dokobiehnutý džusík, tak ja neviem. Tak, ja neviem, kde mám, ja idem na Bčko. A skúsim, lebo minulým to vyšlo, tak si myslím, že aj tu nejaký pôjdu. OK, bum, bum, bum. Tak to sa mi tiež nepodarilo, toto. Ale som na Bčku a ideme kúkať, je tu niekto na Bčku, nie, tam si to a tu a yes. No tak choď taký kar, alebo ja neviem, čo voláš. Tak
No poďte. Tak. A yes, teraz. No a plantli bombu na Bčku teraz. To je skvelé. To je až výborné. Dobre, a teraz yes. Dobre. Dobre. No, tak yes, to je veľmi dobre. A to jak sme mohli z 0,7 ísť na 7,7? To jak? To není možné. A znova musím ísť tieto duálky, lebo challenge je challenge. OK, a teraz ja by som išiel aktuálne lebo tam mám ísť. Neviem, teraz som zmetený, čo vravím, lebo ja neviem, kde mám ísť s duálkami, to neviem, či môžem dať aj kill. No, OK, a hore. To je skvelé. A jeden je už mŕtvý. Jeden je už dead. A videl som Galil, ale nemôžem ho použiť. To je hrozné. To je hrozné. To nepravím nikomu, aby hral nejaký challenge s duálkami. Lebo ja moc neviem pištol. A čaute borci, čau, a zabil som aspoň jedného. Tak konečne som zabil aspoň jedného, takže mám dohromady 2 killy. Dohromady mám 2 killy a vyhrali sme. A najlepší bol tento hráč, ktorý je actually good vrah, takže yes, ideme na duálky znova a ešte dáme. Aspoň nech niečo dáme. A skúsim im tam dať flashbang nejakým spôsobom. Nie, že by to bolo ťažké hodiť flashbang, ale takto, že by som... A... No, dobre. Haló, no tu sú, čaute! A ja som hneď musel zomrieť, tak to je hrozné. To je hrozné. Teraz čo robím? Ja neviem, čo mám robiť a teraz kúkam tohto hráča, ktorý dúfam, ale že vážne dúfam, zachrániť celú situáciu, lebo je a vážne. Čo si tým hráčom sa vlastne myslieť? A tam plantli bombu. A ideme. OK. Veľa. A teraz prosím len už zastaviť tú bombu. OK. A vyhrali sme znova, let's go! Konečne sa vrácame do hry. Back to game. Ideme. Tak. A zmenšujem duálky, to znamená, že áno, furt to opakujem. Neviem, či budú hráči spokojní, ale je to challenge. A ináč, prepáčte, ak sa opakujem. Ja neviem vážne, čo hovoriť. Ja som úplne, ja by som to aj komentoval, len... Ja neviem, čo mám povedať k duálkam. To iba... No. To je proste... Chápeš. Taká vec. A čo... No ja neviem už, čo hovorím. Teraz som sa uvedomil. Prepáčte, ak hovorím, jak to vec. A ja vážne... Ja idem na Bčko. No, bomba je side B. Dobre, no áno, Bčku. Ideme do Bčku. Tam sú všetci hráči, ja som tu. To je skvelé. To je skvelé. A jak vidím, tak tam hráči zomierajú aj tam, tak to budú. Mňa to neminulo a musíme... Zase otáčam jak slimák. To čo je zase? OK, a dúfam, že znova vyhráme túto hru, lebo pre mňa to už je... No yes! A teraz už len 3 hry.
a skúsim normálne. Lebo, no. Tak, no duálky znova a ja si myslím, že už vážne mám už na to aj nervy, lebo ja viem, ako musíte možno tu ako vidieť, lebo vážne to iba hrám za duálky a neviem, čo mám tomu povedať. Tak. OK, a je tu niekto? Je tu niekto? Tu kriky pri Candy. A ja idem sem. Lebo myslím si, že aj tu nejakí hráči budú. Poď. A nikto tu. Takže budú na bečku. A tam. Tak. To je smoke. No a on má M-ku a ja mám iba duálky. Tak to je hrozné. No ja neviem, ja by som aj pokračoval, len tomuto už netreba žiadny koment, takže ak sa vám toto video páčilo s duálkami, isto dajte like a odber a budem sa tešiť u ďalšieho videa. Čaute!